Idú, blíka. Bez komentára. Absolútne nechápam. Žižová odsúdená a Kočner nevinný. Tak si z toho urobte sami. Fuj. Jednoducho povedano, fuj našemu súdnictvu. Nič viacej. Diete nám zabijú a... Amba súdo, amba súdo, vražka to bola. Pardon, za to. Ja, je to vražka. Tam stojí. To je sila, to sme nie. Za to tak bolo, že jedného možno súdiť, že druhého nemal byť správo. Nechám to spravodlivosť. Čo sa tam bola? Ona bola len sprostovateľka. Nič, hamba. Hamba. Spravodlivosť už nie len s prelepenými očami, ale aj so sluchatkami na ušoch. Chápeš, no, že tu jeden tam nemá šipku, kušičko, citu, keď už nie rozlovo do piči tu. Co ticho, a nebudem ticho, juz je ticho. Nemechte, aby to bol čas, že tam vie, by to oni vnímali, keby to bolo aj na ich strane. Si ho bude, ako si to vysklačo, to je normálne to tak. Po trošku počkajte, nech sa vydýchame a tak.